záver povedať vám pár slov. V podstate sme tu už, ako tu bolo spomínané, prešli celým štvoročným obdobím. Ja by som chcel povedať len niekoľko víziev, ktoré čakajú mesto Stupava v najbližšom období. Už bez ohľadu na to, kto bude sedieť na mojom či na vašich miestach po voľbách, budú sa musieť budúci zastupitelia tohoto mesta pripraviť na riešenie niekoľkých zásadných vecí. V prvom rade je to spomínaná energetická kríza. Mnohé mestá skončili, keď im skončili kontrakty alebo skrachovali im dodávateľia, ktorých si vysúťažili a v minulosti skončili na spotových cenách. Spotové ceny sú ceny na burze, ktoré sú násobne vyššie, ako sú ceny, ktoré platia teraz a majú s tým naozaj obrovský problém. My ako mesto Stupava sme mali vysúťaženú cenu do konca tohoto roka. Minulý rok sme mali zhruba 50 eur za megawatt hodinu. V priebehu tohoto roka sa tá cena dodatkom musela zvýšiť, ináč by nám odstúpili od zmluvy o 50 eur. Stále je to 100 eur za megawatt hodinu a stále to je veľmi slušná cena vzhľadom tomu, že momentálne sa tá cena na tom spotovom trhu pohybuje okolo 500 eur za megawatt hodinu a najhoršie bol august, kedy sa pohybovala takmer 1000 eur za megawatt hodinu. Toto je veľmi vážna situácia, ktorá bude mať najväčší dopad roku 2023 a s týmto problémom bude sa zápasiť takisto mesto, ktoré budeme musieť robiť teraz verejné obstarávanie. Situácia je teraz taká, že buď kontrakt nedostanete, alebo dostanete kontrakt tak nevýhodný, nakoľko ten dodávateľ, keďže nevie, aká bude elektrika na burze, tak vám nastaví cenu napríklad na rok 700 eur za megawatt hodinu, alebo vás odkáže na spotový trh. Toto presne sa stalo v Aku, ktorý mal vysúťaženého dodávateľa s najnižšou cenou, ktorý marci skrachoval, kontrakt nedostali, ocitli sa na spotovom trhu a dostali sa násobne vyššie ceny energie, ktoré si ani teraz nemôžu ale započítať do vodného stočného, môžu to urobiť až, myslím, od septembra alebo od októbra teraz tohoto roku a potom v budúcom roku. Preto tá pomoc v Aku, lebo ináč by sme my mali problémy s vlastnou kanalizáciou. Ten istý problém bude mať základná škola, ktorej končí kontrakt a bude musieť teraz robiť nový kontrakt, má to aj VPS, myslím. Čiže rok 2023 bude veľmi náročný a nebude náročný len pre mesto, ale bude náročný pre spoločnosť, bude náročný pre podniky, pre nemocnice. A zatiaľ to vyzerá tak, že jediné, kto budú ochránení, budú obyvateľia, čiže občania, tam budú ceny zastropované. Ja som presvedčený, že vláda robí, čo môže, aby pomohla aj samosprávam, aj podnikom, ale není reálne sa domnievať, že by bola schopná takéto obrovské rozdiely vysanovať. Proste na to nemáme peniaze. Čiže musíme počítať s tým, že tie ceny nám môžu vyskočiť v roku 2023 aj o 100, aj o 200%. Musí sa nájsť možno aj nejaké európske riešenie, ale nemôžeme sa domnievať, že to nebude takýto výrazný nárast. Ten nárast tam bude. To bude prvá veľká výzva, ktorá bude očerpávať značné peniaze z rozpočtu. Druhá vec, na druhej strane tej spojenej nádoby sú príjmy naše. Zatiaľ ich nepoznáme. Čakáme na prognózu ministerstva financií. Hlavne nevieme, ako dopadne daňový bonus, ako bude prijatý na dieťa, ako bude prijatý ten zákon, ako to prejde, či budú samosprávy nejakým spôsobom kompenzované, alebo bude tam tých 600 miliónov krátených. Čiže druhá strana tej spojenej nádoby je to, že nepoznáme príjmy a na najbližšie roky z dôvodu toho, ako bude riešený tento daňový bonus. To znamená, že ten rok 2023 bude z tohoto pohľadu hlavne energii, hlavne elektriku, plyn, ale aj vodného stočného veľmi, veľmi náročný. Druhá vec je územný plán. Ďakujem za to schválenie konceptu územného plánu. Bude potrebné do konca roku 2023 urobiť aj návrh a dokončiť ho, ináč ho budeme musieť podľa novej legislatívy opakovať celý od začiatku. Druhá vec územnému plánu je ten, že asi za rok aj pol prejdú stavebné úrady pod ruky, komplexne po ruky štátu. Mení sa stavebná legislatíva a mesto sa bude už vyjadrovať už iba ako dotknutý orgán a už iba v súvislosti s územným plánom. Preto bude nesmierne dôležité mať územný plán dobrý, kvalitný a tak, ako sme teraz tlačili na spracovateľa, aby nám tam dal na rozvojové plochy ako podmienku budovania cestnej siete a ostatnej infraštruktúry, čo chýbalo v územnom pláne v roku 2006, z ktorého je spôsobený tento nárast. Ďalšia vec je skládka odpadov. Máme právoplatné integrované povolenie, môžeme ju začať rekultivovať, uzavrieť.
Zastavilo sa voči nám konanie inšpekcie životného prostredia a uložení pokuty vďaka tomu, že sme predložili zmysluplný plán rekultivácie a splnili podmienky, ktoré nám dala inšpekcia. Tento proces bude treba teraz ustriehnúť, zmanažovať, aby sa to za tých 4-5 rokov zrekultivovalo. Ďalším bodom je VAK. Vo VAKu máme 3 nádrže a z 3 nádrží 2 nádrží. Nádrže máme po životnosti, včetne technológií v nich umiestnených. Toto bude vec, ktorú bude takisto treba riešiť v najbližšom období, včetne toho, že nám pomaličky čas kanalizačnej siete odchádza a je po životnosti. Toto budú opäť ďalšie náklady. Ďalší vecou, ktorou sa bude treba venovať, bude výstavba novej školy. Tento rok ukončíme našu nadstavbu, to nám dá čas zhruba 4-5 rokov a do tej doby by sme mali mať postavenú novú školu, čiže bude treba začať robiť reálne práce na výstavbe novej školy. Posledný taký vážny bod, ktorý by som si dovolil spomenúť, je zastaralá vodovodná sieť, ktorú budovala ešte bývalá cementáreň na uliciach Školská, Hlavná, Zdravotnícka, Bezručová, Budovateľská, Agatová, Kúpeľná. Tá sieť nám spôsobuje straty vody okolo 15 až 17 tisíc eur. Stále to stúpa a s tým, jak stúpne vodné, bude aj táto suma stúpať. Čo však je viacej možno nebezpečné alebo riskantné, ako sú peniaze, je, že je to dodávka pitnej vody pre obyvateľov. Toto bude takisto treba riešiť. Je to vyprojektované, dohodli sme sa s BVS-kou. BVS-ka dala spraviť projekt, máme stavebné povolenie, integrované povolenie na vodnú stavbu. Bude treba dotiahnuť finančno-ekonomický model tejto realizácie a bude to treba spraviť v najbližších 2-3 rokov. Na záver mi dovolte povedať pár poďakovaní. V prvom rade sa chcem poďakovať vám, všetkým poslankyňam a poslancom mestského zastupiteľstva za vašu účasť a aktivitu na 33 mestských zastupiteľstvách, ktoré sme spolu zabsolvovali, ak som to spočítal. Ďakujem vám za vašu prácu v komisiách, v mestských radách, v radách školy, v dozorných radách. Sobašiacim ďakujem za takmer viac ako 130 odsobášených poslancov za toto volebné obdobie. Takže vám veľmi pekne ďakujem za túto vašu prácu, ktorá vás stala určite mnoho úsilia a času. Takisto ďakujem mojim kolegom z Mestského úradu, pani prednostke oddeleniu investičnému, majetkovú, ekonomickému, ktoré pracovali na veľkých projektoch, ktoré sme tu robili. A za ich tvrdú prácu častokrát dlho do noci, sobotu, nedele a niekedy aj cez dovolenku. Takisto kolegom, ktorí ponúkajú služby občanom mesta v oblasti matriky ekonomickej, sociálnej starostlivosti, životného prostredia. Takisto sa chcem poďakovať za prácu našim mestským organizáciám, za čistenie, zveladovanie a postaranie sa o bezpečnosť nášho mesta. Máte na mysli verejnoprospečné služby, mestskú políciu, VAK, MKIC, mestskú knižnicu, klub seniorov Pohoda, Stupavské noviny. No a na záver ďakujem takisto občianskym združeniam a všetkým občanom, ktorí akokoľvek pomohli rozvoju mesta. Ďakujem všetkým organizáciám, ktoré zapájajú či už mladých alebo starších do svojich aktivít v oblasti kultúry, športu, životného prostredia, histórie, lebo vďaka ním sa zásadným spôsobom obohacuje komunitný život v meste. Takže to je z mojej strany všetko. Takéto poďakovanie a týmto ukončujem mestské zastupiteľstvo. Všetkým vám prajem do vašich budúcich ciest, nech budú akékoľvek, hlavne veľa zdravia a takej rodinnej pohody. No a my sa vidíme všetci, myslím, väčšinou v piatok ešte na Dňu zela, takže pekný večer prajem.